Dnes si ukážeme, ako rýchlo a jednoducho navariť luxusné cestoviny. Nedopovedané slovo poprvé, klapka. Cestoviny. Budete potrebovať cestoviny akéhokoľvek druhu, pesto, nejaké olivy a kúsok syra. Cestoviny varíme presne podľa návodu, a teda 6 až 8 minút. Pridáme malú lyžičku soli a dajme tomu jednu lyžicu olivového oleja alebo klasického oleja. Klasický olej to je olej, ktorý používajú hudobníci, teda klasici. Kúsok syra, klapka. Zatiaľ, čo sa naše cestoviny varia, si nastruháme kúsok syra. Naše olivy scedíme od šťavy. A podobne scedíme aj cestoviny. Pridáme pesto a olivy. A podávame na tanier. A môžeme dozdobiť klasickým nastruhaným syrom. Cestoviny dnes nebudem hodnotiť ja, ale náhodne zbehneme do izby mojej spolužiačky a opýtame sa na jej názor. Dobrý deň, dobrý deň. Veľmi ma teší, ja som intrakový gurmán, my sa možno nepoznáme. Čo konkrétne teraz momentálne robíte? Momentálne sa učíme. Ale keďže je to moja spolužiačka, tak by som sa mal učiť aj ja. My sme za vami prišli, aby ste nám otestovali tieto veľmi rýchle špeciálne cestoviny. Tak nech sa páči. No, Výborné. Výborné, takže... Wow. 9 z 10 žien odporúčajú. OK. Dobrú chuť. Už sa fakt učím. No dobre, klamem. Žeriem. Hádam ste si nemysleli, že dám ochutnať iba svojej spolužiačke. To bol zlý zmysel.